Čauko, Adam Červek. V prvom rade ti chcem poďakovať za nomináciu. Tí, čo nevedia, o čom je tá nominácia je zameraná na beh pre tých, ktorí behať nemôžu. Je to akcia, ktorá sa uskutoční v Bratislave 3. mája pod názvom Wings for Life, takže v prvom rade ti veľmi pekne ďakujem. Prišiel som s myšlienkou, že nebudem to absolvovať sám, ale ako komunita. Powercross komunita, je to natáčané práve u nás, v Powercross klube Svit. Budeš mať pustenie viacerých pasáží, na ktorých presne uvidíš, jak sa my na to pripravujeme. Tým pádom chceme vyzvať ďalšie komunity, nie ľudí, ale komunity, ktorí to podporia ďalej, a vyzývame všetkých, ktorí sú zaregistrovaní u nás v Powercross klube, takže všetkých registrovaných 700 členov, aby sa chopili tejto šance a zúčastnili sa jej. A ďalej chcem nominovať Lukáš Rod Bike Show a druhý ako v nominácii bude Filip Dolinaj z Liptovského Hradku Cross Gym. Takže to je všetko, chalani, máte na to 24 hodín. A takto sa Powercross klub pripravuje ďalej.